Krása nášho folklóru a hôr opäť ide do sveta, tentokrát zo Štopského plesa. A teraz mi dovolte vzdať hod usporiadateľskej krajine. Dámy a páni, prosím, postavte sa, zaznie hymna Slovenskej republiky. Minimálne v Tatrách je to udalosť roka, podobná tam nebola 16 rokov. Pozdravujem Slovanie! Ahoj Slovensko! V tejto chvíli už diváci tlieskajú športovcom z troch desiatok krajín sveta. Winter Universiade 2015 in Štrbské pleso and Osrblie Open. Univerziádny oheň zapaľuje bývalý reprezentant Pavol Hurajt. Ďakujem veľmi pekné Slovensko. Môžeš byť na seba hrdé. Poklona od prezidenta Medzinárodnej federácie univerzitného športu. Toto je jej vlajka a hymna. Podľa oficiálneho webu univerziády na ceremoniál si našlo cestu 6 až 7 tisíc divákov. Po toľkých rokoch, tak to by bol hriech tu neprísť. Vynikajúco, som milo prekvapený, koľko ľudí prišlo. Super, jedným do druhom, fantastické. Športový vlak sa rozbehol a zastaví sa presne o týždeň, kedy slovenská časť univerziády vyvrcholí záverečným ceremoniálom. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.